Dobrý deň, prajem dámy a páni. Vítam vás na tlačovej besede strany Sloboda a Solidarita na tému podozrenia na prepojenie organizovanej zločineckej skupiny na eurofondy pre ministerstvo životného prostredia. Vítam predsedu strany Sloboda a Solidarita Richarda Sulíka a poslankyňu podpredsedničku parlamentu Luciu Nicholsonovú. Slovo má pán Sulík, nech sa páči. Ďakujem pekne. Dobrý deň, prajem dámy a páni. Slovensko tieto dni žije kauzou Kaliňák a Bašternák. Všetka pozornosť sa obracia na nich, aj náš plnenejší protest. Ale to neznamená, že to je jediná rozkradačka. My sme práve pri tejto vláde a aj pri tej predošlej, kde vládla iba strana Smer, zvyknutí na obrovské množstvo korupčných kauz. V podstate celé ich vládnutie bolo jedno veľké rozkradanie. No a to, čo ma informovala Lucia Nicholsonová, je zrelé na nielen na podanie na trestné podanie slovenským orgánom činných trestných konaniach, ale aj na OLAF. Takto učiním. Ide o prepojenie rôznych čudných ľudí. Ide o zmluvy, ktoré podpisoval priamo minister Žiga, ktoré sú teda mimoriadne pofiderné a samozrejme ide o rozkrádanie peňazí, o predražené tendre a tak ďalej. Ten minister Žiga, ktorý dnes je ministrom hospodárstva a v tom čase bol ministrom životného prostredia. Lucia, nech sa páči. Ďakujem pekne. Ďakujem, že ste prišli. My sa domnievame, že v tomto prípade ide o odkrytie organizovanej zločineckej skupiny, ktorá je napojená na fondy Európskej únie pod ministerstvom životného prostredia cez predražené projekty. Celý scenár toho, akým spôsobom tunelovali vlastne fondy pod ministerstvom životného prostredia, pripomína scenár tunelovania Európskeho sociálneho fondu cez tzv. Sociálne podniky prvej Ficovej vlády. V tomto prípade ide o 250% predražené projekty na zberné dvory v štyroch obciach na východnom Slovensku. Určitá skupina osôb, ktorú v trestnoprávnom jazyku môžeme pokojne nazvať organizovanou zločineckou skupinou, využila svoj vplyv na ministerstve životného prostredia, nielen pod vedením ministra za Smer a súčasného ministra hospodárstva Petra Žigu, ale zdá sa, že ešte aj za bývalého vedenia z roku 2011. Ide o 5 projektov v Jaklovciach, v Krásnohorskom podhradí, v Drienovci, vo Veľkom Folkmáre, kde čerpali milióny eur na zberné dvory, ktoré sú dnes prázdne. Potom vám ukážeme fotografie. My sme si zmapovali tie zberné dvory za milióny eur z eurofondov spod ministerstva životného prostredia a zdá sa, že sú úplne nefunkčné. A jedno autovrakovisko v Prakovciach, pričom máme podozrenie, že vo všetkých prípadoch došlo k manipuláciám vo verejných obstarávaniach tak, aby zvíťazila vždy rovnaká firma. A tou firmou je firma Vamax. Vo všetkých projektoch organizovala verejné obstarávanie tá istá firma, firma Eurocycling, a vo všetkých verejných obstarávaniach zvíťazila tá istá firma Vamax. Firma Vamax je pomerne zaujímavá, pretože jej konateľom a spolumajiteľom je pán Radovan Varga. Pán Radovan Varga, možno vám to meno niečo hovorí, bol to aj medializovaný prípad, bol v októbri 2013 vzatý do väzby. Je trestne stíhaný za objednávku vraždy Mariana K., ktorý si u neho odložil 400 000 eur a žiadal ich späť. Tie peniaze získali podvodmi so železným šrotom. Vykonávateľom vraždy bol známy Robert Nigut, ktorý je toho času na úteku, preto bolo aj vyšetrovanie prerušené. Je to známa postava košického podsvetia okoličaniovcov. K vražde napokon nedošlo, pretože Nigut z idúceho auta tesne minul Mariana K. Odvtedy je Nigut na úteku. Radovan Varga je však trestne stíhaný aj za iný trestný čin, ktorým mal štát ukrátiť o 200 miliónov eur. O 200 miliónov korún. A domnievame sa, že nešlo len o vrátky na DPH-čke, ale aj o krátenie dane ako takej. Zaujímavé je, že 17. októbra bol pán Varga vzatý do väzby za daňový podvod a za objednávku vraždy. A pritom ministerstvo životného prostredia pod vedením pána Žigu s ním aj naďalej podpisovalo zmluvy na spomínané projekty. A firma Vamax
naďalej fakturovala Ministerstvu životného prostredia a žiadala nenávratný finančný príspevok z eurofondov pod Ministerstvom životného prostredia. Ešte v roku 2014 predostrela ministerstvu dve faktúry, ktoré boli v celkovej úhrnej výške viac ako 400 000 eur. A nikto na Ministerstve životného prostredia, zdá sa, s tým problém nemal. Ako som teda spomínala, išlo o peniaze na zberné dvory, spracovanie odpadu a podobne. Bolo to v obci Jaklovce, Veľký Folkmár, Krásnohorské podhradie a Drienovec. Vo všetkých týchto prípadoch teda verejné obstarávanie organizuje firma Eurocycling, víťazí firma Vamax. Zaujímavé ale je, že tie verejné obstarávania museli byť zmanipulované, pretože Vamax zvíťazila ako firma, ktorá v tom čase 2013, 2014 aj 2015 zamestnávala nula zamestnancov. A veľmi zaujímavé je, že myslím, že to bolo v marci 2015, išla táto firma, napriek tomu, že víťazila v týchto verejných obstarávaniach, napriek tomu, že neustále fakturovala Ministerstvo životného prostredia, do krachu. Ja vám teraz zhrniem argumenty, ktoré odôvodňujú podozrenia, ktoré máme a pre ktoré chceme podať jednak trestné oznámenie a jednak sa obrátiť aj na OLAF, ako povedal Richard Sulík. Vo všetkých štyroch prípadoch realizácie projektu zberného dvora je rovnaká spoločnosť Eurorecycling, ktorá zabezpečovala verejné obstarávanie na dodávateľa, teraz hotoviteľa diela. A niekto ju musel týmto obciám odporučiť. Nie je úplná náhoda, že vo všetkých štyroch prípadoch štyria starostovia nezávisle od seba si idú robiť zberný dvor a VOčko zadajú tej istej firme. Vieme, že takýmto spôsobom operoval aj pán minister Richter. Myslím, že kvôli tomu sme ho v minulom volebnom období chceli odvolávať a tá firma sa volala Star EU. Tiež ju odporúčal. Vo všetkých štyroch prípadoch je víťazom verejného obstarávania spoločnosť Vamax, a to aj napriek tomu, že už v roku 2013, teda v čase realizácie, nemala žiadnych zamestnancov. Z toho vyplýva podozrenie zo zmanipulovania verejného obstarávania. Vo všetkých štyroch prípadoch je cena diela výrazne nadhodnotená. O chvíľu by mala prísť moja asistentka, už to máme tu. Toto je prakticky, dá sa to nazvať, že vyšetrovací spis, až by som povedala. My vám potom dáme do toho nahliadnúť, aby ste videli, že my sme nazhromaždili proste faktúry a jednotlivé dôkazy, ktoré môžu potom poslúžiť orgánom činným v trestnom konaní, aby sa dopátrali pravdy. Tam z tých faktúr je jednoznačné, že fakturovali predražené veci, napríklad traktor, ktorý má hodnotu 30 000 eur, tak fakturovali zaň 150 000 eur a podobne. Toto presne sa dialo pri sociálnych podnikoch. To boli drevospracujúce podniky, ale presne takýto istý scénar, takže zdá sa, že zo Smeru ho majú odskúšaný a funguje nielen pod ministerstvom práce. Vo všetkých štyroch prípadoch je teda cena diela výrazne nadhodnotená, čo je úplne evidentné na cenách technológie. A to muselo byť zrejme pri schvaľovaní žiadosti na Ministerstve životného prostredia, z čoho vyplýva podozrenie, že všetko sa dialo s požehnaním vedenia Ministerstva životného prostredia. Nie je možné, aby aj pri spätnej kontrole, keď už fakturovali, nebolo odhalené to úplne jednoduchým prieskumom trhu, že ide o nadhodnotené položky. Nerozumiem tomu, ako mohli byť posunuté ďalej. A už vôbec nerozumiem tomu, že keď to teda prešlo podľa nás, kvôli tomu, že tam boli prepojenia vedenia Ministerstva životného prostredia na túto organizovanú skupinu, tak nerozumiem tomu, prečo to pri ďalšom kontrolnom mechanizme neodhalil odbor kontroly a auditu na ministerstve financií. Tam sa tiež treba pýtať, ako je možné, že sa to refundovalo spod fondov ministerstva životného prostredia. Isto si pamätáte na sociálne podniky, tam museli zasiahnuť auditori Európskej komisie, ktorí vlastne kvôli týmto podvodom, kvôli týmto nadhodnoteným položkám vyňali financovanie sociálnych podnikov spod Európskeho sociálneho fondu a celé sa to prenieslo na štátny rozpočet. Viac ako 11 miliónov eur. My predpokladáme, že keď toto začne skúmať Európska komisia, auditori Európskej komisie, stane sa ten istý scenár. Precedens už je. Okruh podozrivých osôb je teda následovný. Osoba konajúca za Eurorecycling,
to je firma, ktorá organizovala verejné obstarávania. Osoba konajúca za Vamax, tam neviem, či pán Varga, alebo možno, že aj jeho ďalší spoločníci, starostovia dotknutých obcí, osoby posudzujúce a schvaľujúce žiadosti na ministerstve životného prostredia, prípadne sprostredkovateľ. Tam máme len domnienku, akým spôsobom alebo kto mohol byť prostredníkom vybavovania týchto nadhodnotených projektov na ministerstve životného prostredia, ako za vlády v roku 2011 pod vedením ministerstva životného prostredia, tak aj za pána Žigu. Faktom je, že firma Vamax je cez osobu pána Vargu a ešte cez ďalšiu osobu, ktorá je vo firme Vamax, prepojená na pána Igora Sidora a jeho firmy. Igor Sidor, neviem, či si spomínate, bol v minulosti poslancom za Most Heat a má firmy, ktoré sa zaoberajú spracovaním šrotu, odpadmi a podobne. Ale toto je naozaj v polohe domnieno. Keď si pozriete FOAF, tak sú tam jasné prepojenia ľudí z firmy Vamax na pána Igora Sidora. Trestné konanie sa vedie len v prípade Drienovec. V prípade jednej obce konkrétne to odovzdal tú spisovú zložku polícii môj poradca, pán doktor Milan, ktorý v roku 2014 teda už nazhromažil nejaké dôkazy, ktoré smerovali k tomu, že za zberným dvorom v Drienovci je tá istá organizovaná skupina ako za ďalšími zbernými dvormi. Upovedomil o tom políciu, ale zdá sa, že polícia nekoná. Teraz neviem, ako si to vysvetliť, či naozaj všetci podvodníci v tejto krajine na vratkách s DPH-čkou alebo skrátením daní majú, či nad všetkými má ochranu ruku minister Kaliňák a preto polícia jednoducho nekoná, ale faktom je, že majú dôkazy o tom, že sa to nedialo len v obci Drienovec, tento podvod, ale že to plynulo, prechádzalo aj do ďalších východoslovenských obcí. Takže si povedzme, to bol Drienovec, Krásnohorské Podhradie, Veľký Folkmar a Jaklovce. To je zatiaľ z našej strany všetko, prípadné otázky, nech sa páči. Orevová teatri, možno taká technická otázka, pani poslankyňa, ak ste spomínali, že medzi tých podozrivých ste zaradili starostov tých obcí, že vlastne akým spôsobom sa vlastne oni do toho zapájali, do toho podozrenia? To neviem, ja nie som policajt, ja nie som vyšetrovateľ, myslím si, že toto bude práve na orgánoch činných v trestnom konaní. Toto boli len argumenty smerujúce k tomu, že aby sme vám vysvetlili teda, že akým spôsobom asi to mohlo prebiehať. To sú naozaj len domnienky, s ktorými sa ale obrátime na orgány činné v trestnom konaní. Ešte raz to všetko spíšeme do trestného oznámenia v najbližších dňoch. A v podstate už viete, v akej veci to trestné oznámenie pôjde? Zneužívanie peňazí z Európskej únie, teda eurofondov, pravdepodobne podvod a ďalšie. Pán Sulík, ja by som využila vašu prítomnosť ako europoslanca, teda hovoríte, že sa obrátite možno na OLAF. Kde je vlastne záruka nejakého promptného konania zo strany OLAFu? No tak OLAF už viackrát preukázal, že až tak veľmi rýchli nie sú, ale na druhej strane oni konajú, len treba aj vedieť, oni nemajú priamo vlastných vyšetrovateľov, oni... Nakoniec je to také trochu, že robíme z capa záhradníka, lebo oni sa obrátia len na naše, opäť len na tie isté orgány, ktoré to už vyšetrovať mali, ale, a to je veľmi dôležité a to dáva ten zmysel týmto podaniam na OLAF, že predsa len ten, poprvé, je to už iné fórum, kde sa na takéto podvody náhliada, už je to aj pre tých samotných podvodníkov nepríjemné, keď OLAF sa o niečo začne zaujímať. Samozrejme, hrozí tamto krátenie tých európskych peňazí. A z tohto dôvodu to má zmysel, že to všetci tak spozorňujú, keď je tam nejaký OLAF. V tomto prípade, kde ja nechápem, jak toto vôbec môže človek robiť, a respektíve musí sa cítiť strašne, strašne bezpečný, keď minister životného prostredia, pán Žiga, podpíše miliónové dotácie s firmou, ktorej konateľ sedí v base. To je, ja už neviem, kam musí v tejto republike dospieť tá absurdnosť, aby naozaj sa už ľudia zobudili, že však to predsa nemôže byť, že podpisujem s niekým, kto sedí v base. S firmou teda, ktorej konateľ sedí v base.
A ešte, ak môžem, doplním, že je fakt, že pán Varga bol vzatý do väzby za tieto akože mega podvody, dá sa povedať, že tam išlo o 200 miliónov, ale voči nemu už bolo trestné stíhanie, tam sa proste konalo vo veci, tam, a to bolo známe možno, že niekoľko rokov dozadu, hej, to znamená, že to neboli len fakturácie z toho roku 2014, ktoré sú podozrivé, ako je možno, že fakturuje niekto, kto sedí vo väzení, ale to sa týka všetkých tých ostatných fakturácií predtým. A nehovoriac už o tom, že naozaj to boli že 250% predražené položky a nerozumiem tomu, ako to mohlo na ministerstve životného prostredia prejsť toľkými stupňami kontroly. Nerozumiem tomu naozaj. Aj na ministerstve financií inak. Tam podľa mňa musel zlíhať aj odbor kontroly a auditu. Martin Slis, Hospodárske noviny. Doteraz opozícia sa sústredila svoju pozornosť a úsilie na ministra Kaliňáka. Dnes sa ozvalo ďalšie meno pána ministra Žigu. Budete teraz v úvodzovkách žiadať aj jeho hlavu? Ďakujem. Dobre. Naša pozornosť sa naďalej sústredí na ministra vnútra Roberta Kaliňáka a jeho, ako to nazvať, obchodného partnera, pána Bašternáka. Ale to neznamená, že budeme ku všetkým ostatným rozkazačkám mlčať. Teraz toto sme sa dozvedeli, tak si myslím, treba to jasne povedať. Treba ukázať, že to nie je jedna jediná rozkrádačka, ale tých je množstvo. Celá vláda Roberta Fica je postavená len na rozkrádaní a došlo to do strašne absurdných, dochádza to do strašne absurdných situácií, kedy, ako som pre chvíľko povedal, že podpisuje sa s basistom. My ideme a budeme sa venovať Robertovi Kaliňákovi. Najbližší pondelok bude ďalší protest. Samozrejme, patrí naše maximálne úsilie, ale ako som povedal, neznamená, že nebudeme robiť nič iné. Pýtali ste sa na to možné odvolávanie. Počkáme, aká bude reakcia pána Žigu, ako sa k tomu postaví, ako to bude vysvetliť. A túto opciu si nechávame, ale zatiaľ sa chceme koncentrovať na pána Kaliňáka. Myslím si, že rad za radom to bude lepšie. Ak môžem, ja by som ešte doplnila, že podľa mňa to jedno súvisí s druhým. Ako ak sa preukáže, a to je aj na vás, aby ste kladli otázky na správnych miestach, prečo jednoducho už dnes polícia za sebou nemá nejaké výsledky, keď im boli odovzdané všetky podozrenia minimálne v obci Drienovec s upozornením, že je to organizovaná zločinecká skupina, ktorá operuje vo viacerých obciach, ako je možné, že nevykonali proste ani tie základné úkony. Máme rok 2016, to znamená, to už sú ďalšie nitky, ktoré nepriamo vedú aj ku Kaliňáku. Proste polícia v mnohých prípadoch, ktoré sa týkajú zázračne vratiek na DPH-čke, hej, alebo podvodoch na DPH-čke, zlyháva. Takže jedno súvisí s druhým, z môjho pohľadu. A potom ja považujem za absurdné, že minister, ktorý takýmto spôsobom viedol rezort, že takéto veci sa mu diali pod zadnicou, keď sedel na tom rezorte, je povýšený do stavu ministra hospodárstva. Ako ja len pevne dúfam, že aj kvôli zverejneniu týchto informácií možno prehodnotí svoje zotrvanie vo funkcii ministra hospodárstva, možno sám odíde. Ako v normálnej krajine si myslím, že normálny minister by to mal urobiť. Ak to nebude vedieť veľmi pádnym spôsobom vysvetliť. Ale to, čo vyplýva z tohto spisu, z týchto dôkazov, si neviem predstaviť, ako bude vedieť ospravedlniť. Áno, určite. Ak o tomto vie, ak nemá na stole nejaké pádne argumenty, ktoré budú viesť k rozptýleniu všetkých týchto podozrení, ktoré sme tu teraz uviedli, tak podľa mňa je na čím, aby sa nad sebou zamyslel a jednoducho odstúpil. Dobrý deň, Peter Petrus. Tie peniaze, ktoré ste spomínali, boli reálne vyplatené vo všetkých tých obciach? Áno, podľa našich informácií mali byť reálne vyplatené, pretože toto kontinuálne prebiehalo od toho roku 2011, takže tá refundácia zase netrvá tak dlho, to bolo ešte z toho prvého programovacieho obdobia. Čiže keď ste spomenuli rok 2011, tak toto celé z časti zazlievate Žigovi a z časti aj predchádzajúcemu ministrovi životného prostredia Jozefovi Naďovi? Myslím si, že on to mal stiažené tým, že tam ešte nebolo možné. Ako jednak Varga nebol vo väzení v 2011 a možno, že sa voči nemu už viedlo aj trestné stíhanie, to neviem, to treba zistiť, ale myslím si, že minimálne Jožef Naď to mal stiažené o to, že to ešte nejavilo ako keby znaky nejakej organizovanej skupiny, lebo to išlo kontinuálne proste celé roky a skôr to zasahovalo do tých rokov 2013. A máte aj informácie o stranickej príslušnosti starostov v tých štyroch obciach, ktoré ste spomínali, ktoré nie, by mohli som niečo naznačovať, určite nejaké stranické prepojenia? Nie, to som neskúmala. Ďakujem.
Serebrenko, televízia Markíza. Najskôr tak technicky, keby sme mohli povedať, čo sa týka tých štyroch projektov, aká je tá súhrnná hodnota a v prípade, že sa potvrdia naozaj tie obvinenia, keďže ide o eurofondy, čo to bude znamenať pre Slovensko a akú škodu to môže spôsobiť? No, škoda bude veľká, pretože hovorím, máme v tomto precedens, ja aj predpokladám, že keď sa pán Sulík obráti na OLAF tým, že oni už majú precedens, ako postupovali pri tých sociálnych podnikoch a toto je ako keby cez kopírák, proste ten istý scenár, tak ja predpokladám, že o to promptnejšie proste budú aj potom tie sankcie. A pri sociálnych podnikoch, ako vieme, to celé bremeno financovania sociálnych podnikov bolo prenesené na štátny rozpočet, vyňaté z financovania Európskeho sociálneho fondu a prenesené na štátny rozpočet. Takže ja predpokladám rovnako, že sa k tomu postavia auditori Európskej komisie OLAF. No, viete čo, mám tu rozpísané tie sumy. V 2011 pri Jaklovciach bola maximálna možná výška toho zberného dvoru 1 408 776 eur, z ktorých poskytovateľ Ministerstvo životného prostredia poskytlo obci 95% financovanie, to znamená 1 338 337 eur. Potom tu máme to auto vrakovisko Vamax, to vlastne priamo patrilo Vamaxu v obci Prakovce a tam predstavovala tá suma, nenávratný finančný príspevok z eurofondov 3 569 000, teda 70% celkových oprávnených výdavkov, tam je iné kofinancovanie ako pri obci. Veľký Folkmar, poskytovateľ poskytol príjemcovi, to znamená obci, 620 000 eur, teda 95%. Možno 5,5. Áno, ty si dobrý v počtoch, prepáč, Žiša. No. Krásnohorské podhradie, nenávratný finančný príspevok 624 698 eur a Drienovec, nenávratný finančný príspevok 621 374 eur a výsledná suma je? 6,7. Wow, tak vidíte, máte to z prvej ruky. A čo sa týka tých ďalších podpisovaní zmluv, vy ste hovorili teda, že pán Žiga podpisoval tie zmluvy aj po roku 2013. Potom, ako tento podozrivý bol teda vzatý do väzby, kto vlastne komunikoval za tú firmu Vamax s ministerstvom? Alebo kto ju zastupoval? Tam boli ešte, myslím, ďalší dvaja konatelia, ale neviem vám úplne povedať, že ktorý bol ten, ktorý komunikoval s ministerstvom životného prostredia. V každom prípade, aj keď bol pán Varga vo väzení, boli tam ľudia, ktorí komunikovali za firmu Vamax. A myslím, že to bola pani, aj to tu mám niekde, neviem, nechcem jej skomoliť meno, Birnsteinová, myslím, že to bola pani Birnsteinová, ale nie som si istá teda. A možno, že to bude na tých faktúrach, predpokladám. A aj vám poviem, ako to bolo. Dve faktúry teda išli v tom roku 2014. Jeden bol zo začiatku roku 2014, tam bola faktúra na 195 tisíc eur. A potom z novembra 2014 faktúra na 230 tisíc eur. Vy ste hovorili o tom, že to boli vlastne zmanipulované verejné obstarávania. Vy ste sa pozerali na tie súťaže? Boli tam, povedzme, výhodnejšie ponuky? Boli tam vôbec ďalší súťažiaci? Alebo to boli možno ušité na mieru nejaké podmienky? Ja vám poviem tak, že pre krátkosť času prípravy vôbec tejto tlačovky, akože nie je všetko. Ja som nechala priestor aj na vás a na vašu investigatívu. Musím povedať, treba si pozrieť tie verejné obstarávania. Ja som vychádzala, keď hovorím o zmanipulovaných verejných obstarávaniach, z toho, že Vamax mal nula zamestnancov a evidentne to, čo dával s čím sa hlásil do súťaži, boli predražené veci. Tam sa dá ísť ako položka po položke a takmer pri všetkých je to predražené, hovorím, až do tej výšky 250%, preukázateľne, hej, prieskumom trhu. Hovoríte teda o predraženosti, týka sa to naozaj iba tých vecí, nie sú tam ďalšie, lebo obvykle býva, že sú predražené kvôli tomu, že je tam nejaká údržba, servis, čiže to v týchto podmienkach neboli. Väčšinou išlo o technológie. Toto bolo presne aj pri sociálnych podnikoch takto. Že sa častokrát napríklad nakupovali z druhej ruky, akože second-handové, čo ja viem, traktory alebo veľké stroje na výrobu štiepky a preukázateľne nový stroj stál napríklad o tretinu menej ako to, čo oni fakturovali za kúpený z druhej ruky. A posledná otázka, vy ste spomínali aj nejaké fotografie, že ste to zdokumentovali, prípadne, že či ste aj komunikovali s niekým z predstaviteľov týchto obcí alebo týchto firiem? Či ja niekto... konkrétne nie, ale môj poradca áno, ktorý
on je z východného Slovenska. A ako to teda zdôvodňovali? Viete čo, to bude lepšie, keď to nechám na vás. Ja nechcem robiť prostredníka, ako to, čo ho, viete, ja, odo mňa to nebudete mať z prvej ruky, takže treba sa pýtať podľa mňa konkrétne tých starostov, tých dotknutých obcí. Ja viem o tom, že veľa informácií sa podarilo nazhromaždiť aj kvôli tomu, že tam jednotliví poslanci tých miestnych zastupiteľstiev mali podozrenia, ktoré vedeli častokrát aj doložiť. A sú to malé obce a sú to rôzni ľudia v tých miestnych zastupiteľstvách, aj keď mali napríklad tie podozrenia, nie každý mal odvahu napríklad hneď kontaktovať orgány činné v trestnom konaní. Dámy a páni, ak to bola posledná vaša otázka, ďakujeme pekne za pozornosť. Pekný deň prajem. Dovidenia.